Dneska tu mám tip na rýchle raňajky alias plnený toast. Nakrájame si na malé kocky jednu menšiu cibulu, ďalej polovičku zelenej a polovičku červenej menšej papriky, ďalej si na malé kocky nakrájame 10 dekov šunky alebo slaniny, 4 vajíčka, pridáme k ním za lyžičku soli a trošku čierneho korenia a vajíčka poriadne rozmiešame. Toto množstvo nám vydá približne na 4 až 6 plnených toastov, záleží od veľkosti chleba. Z toastového chlebíka takto vyoperujeme stredy. Rozpálime si panvicu, do ktorej si pridáme trošku oleja a budeme dávať z každého za pol hrsti. Prvá je na rade zmes paprík. Necháme ju cca minútku a pol zarestovať. Následne k nej prihodíme pol hrste cibule. Tu takisto necháme minútku zarestovať. A posledná v poradí je šunka. Takisto minútka. Následne to všetko zhrabeme na jednu kopu. Položíme k tomu ten vydlabaný toast. Tu zmes roztiahneme do všetkých strán. A zalejeme ju tým rozšľahaným vajíčkom. Pridáme k tomu strúhaný syr. A následne navrch položíme ten vyrezaný stred chlebíka. Popritlačame ho, aby nám tam cca zapadol. Pečieme cca 3 minútky, následne to otočíme. Druhú stranu takisto posypeme syrom. Necháme 2 minúty dopiecť a máme hotovo. Priprav si k tomu nejakú jednoduchú zeleninovú prílohu a dobrú chuť a vidíme sa na budúce.